Takže máme takúto jednotku. Ovládanie vnútorným priestorom a ostatných vecí od Opel Zafira C 2016 ročník. Totiž v tejto časti, ako vidíme, bolo poškodenie, bola tam voda. Riadiaca jednotka zomrela, nevystupuje do diagnostiky a našli sme problém. Hlavne máme, toto je CAN transceiver hlavný, ktorý ovláda celú komunikáciu auta. Cez túto jednotku je ešte niekoľko driverov. Ale najväčší problém bol v tom, že v tejto časti dosť špecificky to je s tým, že ako vidíme, táto časť ide dovnútra a z opačnej strany nikam nevychádza. Normálne, že nejde pripojenie. Toto je 5 V, ktoré idú na VCC, aj CAN transceivera, aj ostatných všetkých driverov, ktoré pokiaľ nebude tu normálne zapojené napätie, ktoré zaujímavé, že ono je totiž vo vnútri, to znamená nie je to vonku, ono je vo vnútri, takže treba to opravovať tak, aby zase sa to tam vrátilo. Tak, bude to pre niekoho také zaujímavé a informatívne.